Takže na úvod, aby to nebolo len také pasívne, som sa chcela tak minimalisticky rozohriať a dám vám takú otázku. Prvá je pre ženy. Koľko si myslíte, že potrebujeme naberačiek v kuchyni? Jednu? Dve? Jedna špinavá, jedna do... OK. Otázka pre mužov. Koľko si myslíte, že potrebujeme otváračov na pivo? No, aká je to správna otázka? Je to ako byť a nebyť. A otázka, koľko potrebujem, alebo či to potrebujem hrať dnes v mojom živote veľmi dôležitú úlohu? A mohla by som takto ďalej pokračovať. Koľko potrebujem uterákov v kúpeľni? Koľko potrebujem topánok? Koľko potrebujem kabeliek? Koľko potrebujú deti hračiek? Toto všetko je tá otázka, ktorú som si za posledných 5 rokov kladla. A ako priznám sa, odpoveď je jednoduchá. Keď použije človek sedliacky rozum, tak si povie, polievku varím len jednu. Nepotrebujem naozaj viac ako jednu nabračku, môžem si ju umyť. A napriek tomu som mala v šupliku 18 pred 5 rokmi, keď som začala minimalizovať. Moja cesta k minimalizmu, každá cesta je iná. Ja vám poviem taký svoj osobný príbeh, aby ste sa možno vedeli nejak ako do toho vžiť a inšpirovať. Vychádzala z dvoch takých životných situácií, ktoré sa navzájom kombinovali. Tá prvá bola, že som sa stala matkou. Narodili sa nám deti, zariadili sme si dokonalú domácnosť, mali sme až príliš veľký dom a ja som postupne každý mesiac, rok nakupovala všetky tie vychytávky, šetriče času, detské produkty, hračky, všetko to, čo vám povedia v obchode, že potrebujete kamarátky, časopisy a ako žila som si v podstate taký nejaký svoj sen a napriek tomu som ako mama nebola šťastná. Mala som pocit, že mi domácnosť padá na hlavu. Deti sa napriek tým krásnym detským izbám plných hračiek nikdy spolu viac ako 5-10 minút nezahradi, stále za mnou chodili. Manžel prišiel domov, čakal harmonickú domácnosť a našiel len manželku, ktorá vrčala na neho a trieskala hrncami, pretože som stále dorábala niečo, čo som nestihala a nedokázala som pochopiť, že ako je to možné, že máme všetko, že mali by sme naozaj žiť veľmi komfortný život a ja nestíham nič. Nemala som na nič čas a hlavne som nemala čas na tie deti. A myslím si, že rodičovstvo je taký spúšťač ku konzumu. Ako pokiaľ ľudia žijú sami, single, tak ešte sa to dá celkom ukočírovať. A keď si tak spomeniem, ako som v minulosti fungovala, tak naozaj mi stačil jeden kufor veci, ktoré som často obmieniala. Takže to rodičovstvo naozaj je preto, lebo za každým nákupom je nejaká emócia. Keď sa nám narodia deti, tak samozrejme chceme pre nich čo najlepšie, aby mali všetko, čo sme treba z my nemali, aby boli spokojné a komfortné. A toto teda bol u mňa ten spúšťač. A postupom času som zistila, že moje deti nepotrebovali, aby som im stále niečo strkala do ruky, aby som im niečo kupovala. A oni si vyžadovali moju pozornosť. A keď som im tú pozornosť dala, tak sa môj život obratilo 380 stupňov, ale ja som potrebovala si nájsť ten čas, ktorý mi vlastne minimalizmus umožnil, tým, že som sa nemusela starať o všetky tieto veci. Aby som vám tak ukázala príklad, ako to u nás vyzeralo, chaos doma, chaos v hlave. Ja som vyslovene tým deťom to detstvo upratovala. Nebola som prítomná mama a takto nejako vyzerala kedysi naša obývačka. Bolo to niečo šialené. Teraz už keď sa na to dívam, tak až mi je to fyzicky zle. Druhá životná situácia, ktorá vlastne nie je možno typická pre vás, ktoré tu sedíte, ale ktoré ma priviedli vlastne k rozmýšľaniu o tom, že koľko toho vlastníme, je to, že my sa každé 3 alebo 4 roky sťahujeme vďaka manželovej práci. Ono to znamená to, že všetky veci, ktoré vlastníte, musíte pravidelne naložiť do škatu a preniesť ich z jedného kontinentu na druhý, čiže reálne vidíte, koľko toho máte. A len tak na porovnanie, naše prvé sťahovanie, keď sme išli do Holandska, sme zvládli v kufri Toyota Yaris. Druhé sťahovanie už bolo tak nákladné auto a na tretie sťahovanie a štvrté a všetky nasledujúce sme potrebovali lodný kontajner, kde sme mali okolo 300, skoro 300 škatúl veci. Na tejto fotke vlastne vidíte, to je reálne po príchode toho lodného kontajneru a to je úplne len akože 1/3 tých vecí, ktoré sme mali. A paradoxom bolo, že my sme mnohé tieto veci vo finálnej destinácii ani nikdy nevybalili. Jednoducho sme ich odložili do pivnice, ani som nevedela, čo tam je, vybalila som si to, čo potrebujem a sme to prenašali tisíce kilometrov z jednej krajiny do druhej. A to bol taký ako moment, že toto asi nie je normálne, že kde je vlastne tá hranica k toho, aby vlastne ten náš majetok ďalej a ďalej rástol. Takže naša cesta k minimalizmu bola akože dosť dlhá, trnistá. Trvalo to asi okolo 3,
3, 4, myslím, že to už je 5. rok, je dôležité, aby ste teda vedeli, že on sa to nestane zo dňa na deň, že sa v sobotu rozhodnete, že idete redukovať a v nedeľu je to všetko v pohode. Ono to trvá naozaj veľmi dlhú dobu a človek si ako tú látku nastavuje. Keď sa ma dnes niekto spýtal, že čo to pre mňa znamená ten minimalizmus, tak pre mňa je, ako odpoviem, je to v podstate opak konzumu. Je to také, že vedomý život zmenej, že ja si to zvolím a myslím si, že je to skôr také privilegium strednej a vyššej vrstvy, lebo my vlastne máme tú možnosť, že z čoho. Veľa ľudí ako oponuje, že ale tak vám sa to hovorí, hej, že my žijeme z minima, my by sme radi minimalizovali, keby bolo z čoho. Zároveň by som chcela ešte poznamenať, že minimalizmus nie je len o materiálnych veciach, ale vlastne ma priviedol aj k takému tomu upratovaniu si v sebe. Že je to aj o tom, že človek ako a čomu sa venuje, na čo myslí, kde trávi svoj čas. A dnes vlastne vďaka minimalizmu som spravila iné zmeny v živote, trávim oveľa menej času na sociálnych sieťach, vymenila som smartfón za retrotelefón a snažím sa robiť veľa vecí analogovo a proste tráviť čas inak ako predtým. Takže toto bol vlastne ďalší taký benefit. Aby som vám ukázala akože taký príklad, ako to bolo pred a po, tak na tejto fotke vidíte moju obývačku v Nemecku, kde sme žili v 7-izbovom dome a deti pravidelne mi robili takýto šialený neporiadok, pretože bolo z čoho. A po roku, keď sme teda predali väčšinu majetku, tak to vyzerala moja obývačka potom. A len si tak akože ten pocit, keď sa na tú fotku dívam, tak som si uvedomila, že ako ten vizuálny, taký ten smog na nás pôsobí, je to veľmi, možno, že pre niekto si povie, že prečo to také dôležité, ale tým, že v domove strávime strašne veľa času, tak hlavne pre mami, ktoré trávia, teda väčšinu dňa doma, to veľmi pôsobí a toto bol ako pre mňa bola obrovská zmena, som mala pocit, že spadol mi taký balvan z pliec, že sa mi lepšie dýchalo, som všetko našla, deti boli oveľa spokojnejšie. Mám taký ďalší príklad, toto bola moja kedysi knižnica. Vidíte, tam strašne veľa takých tých čačiek, mačiek, strašne veľa kníh, ktoré už boli úplne nerelevantné, ako mnohé tie veci už dávno nevlastníme. Toto bolo po roku, čo som zredukovala a keď sa teraz dívam na túto fotku, na tej fotke už nemám nič. Čiže medzi tým som sa zbavila ešte toho, čo na tej fotke je, takže to je úplne akože nula. Len tak ako pre príklad, ako to funguje treba s vašim partnerom. Môj partner je taký akože konzervatívny, on sa považoval za minimalistu a je to veľmi vášnivý bežec. A on mi tvrdil, že nemá problém s prebytkom, čo sa týka jeho hobby, čo je behanie. A stále som mu vyčítala, že má príliš veľa tenisiek. A on mi tvrdil, že nie, to nie je pravda, on ich všetky potrebuje. Tak som raz spravila také branné cvičenie a toto odporúčam každému, ak chcete si tak akože uvedomiť takú šokovú terapiu, že koľko vlastne toho naozaj človek má v nejakej danej oblasti. Som mu krásne naukradala do šiku všetky jeho tenisky, ktoré som našla doma. A keď večer prišiel, tak som sa ho spýtala, že prosím ťa, koľko máš ty nôh? On mi vraví, že no, tak dve. A hovorí, myslíš si, že stále nemáš problém? A keď videl toto, tak vtedy mi povedal, vieš čo, Andrea, naozaj máš pravdu, je to akože dosť veľa. A potom to vlastne som ho tak aj prekonvertovala na minimalizmus a takto to nejak fungovalo s nami, že som mu vlastne, ako postupne som ho tak akože dotlačila k tomu, aby sme redukovali v tej jeho oblasti. Každého cesta k minimalizmu je iná. Ak by som zosumarizovala tú našu osobnú, tak by to bolo asi v týchto bodoch. My sme naozaj veľmi výrazne zredukovali to, čo sme vlastnili. Ako mali sme to šťastie, že sme žili vo veľmi luxusných krajinách, kde sme si mohli veľa toho nahromadiť. Čiže my sme predávali nábytok, veci, ktoré sme nevyužili viac ako rok, všetko. Takže naozaj to bolo skoro 80% majetku, čo išlo preč. Z 8-izbového domu, ktorý sme mali prenajatý v Nemecku, sme sa presťahovali do vlastne teraz petržalského bytu. Deti, sme zistili, že deti vôbec nie je nutné, hlavne malé deti majú v dvoch izbách plných hračiek, takže sme ich zlúčili do jednej izby a naučilo ich to takej skromnosti a súdržnosti. Zredukovala som hračky na absolútne minimum, ako teraz už máme len nejaké legá športové potreby, jednu babiku z obe hračiek a deti sa diametrálne zmenili aj v správaní. Zredukovala som si garderobu, šatník už absolútne ma nebaví ísť nakupovať. Vôbec nemám problém si obliecť to isté. Ako možno toto, čo vidíte, som mala na sebe aj minulé, aj predminulé a mohla by som teraz ísť niekde do obchodu a povedať si, že mám prezentáciu, tak akože potrebujem vyzerať. Už teraz mi na tom až tak nezáleží. Pokiaľ je tá vec kvalitná a funkčná a vydrží mi x rokov, tak ma nezaujíma, čo si o mne druhí ľudia myslia, že mám to isté na sebe, neviem, x rokov. Takže v tomto smere je to taká aj sloboda v tom, čo mám vlastne v skrini. Nechodíme už do nákupných centier, snažíme sa vyhýbať komerčným aktivitám všade, kde vlastne z vás
v podstate lákajú peniaze, takže naše obľúbené sú teda aktivity v prírode, lebo je to zadarmo a máme pocit, že sme tak viacej zrelaxovaní. Už nenakupujem do chladničky ani do špajza, ako by bola tretia svetová za rohom. Snažím sa fakt navariť z toho, čo mám doma. Hráme sa takú hru vyprázdni chladničku, takže treba dnes je nedeľa. Dnes prídem domov a všetko to, čo je v chladničke, vyložíme na stôl a snažíme sa vlastne z toho vytvoriť nejaké jedlo. Čiže máme také dni, kde vôbec nenakupujeme. No a cestujeme, čiže sme vášniví cestovatelia, snažíme sa cestovať mimo našej zóny komfortu, mimo turistických miest a nemám vôbec problém si obliecť to isté tričko aj 4 krát a úplne, že zredukovať, chodíme minimalisticky s batožinou ručnou, takže snažíme sa aj deti vlastne k tomuto učiť, že nie je nutné si nosiť so sebou celú domácnosť, aby sme sa niekde inde cítili dobre, lebo vlastne cestovanie nie je o tom, hej, aby sme si replikovali náš domov. Aké kroky môžete spraviť vy na to, aby ste sa stali minimalistami? Ja vám odporúčam, keď dnes prídete domov, pozrieť sa na svoje veci trošku inými očami. A možno si tak nejak predstaviť, že ak by ste boli v situácii, že sa musíte presťahovať 5000 km od Slovenska, to ako hypoteticky, za ktoré veci by ste reálne zaplatili peniaze, aby vám to tá firma preniesla z domova do tej druhej krajiny. To je taký naozaj akože taká silná otázka, kde zistíte, že čo je v skutočnosti potrebné. A samozrejme, tie otázky, ktoré som napísala na prezentáciu, mne sa páči hlavne tá posledná, že či naozaj každý deň len konzumujem, beriem, alebo niečo aj vraciam. Hej, že či niečo vytváram, takže to je také ako na zamyslenie a hlavne to upratovanie v hlave, možno, že tam sa to nejak tak začína. Sme tu na Zero Waste konferencii, takže samozrejme by som chcela porozprávať aj niečo o Zero Waste. Ja ako minimalistka som o Zero Waste počula, až keď som písala môj blog pár rokov a oslovili ma pred 2 rokmi, aby som vlastne sa zúčastnila a zdalo sa mi to veľmi zaujímavé. Nepovažujem sa za Zero Wasterku ako takú, ale veľmi je mi to sympatické a myslím si, že tieto smery sa navzájom úžasne doplňajú. A to hlavne v bode, kde človek obmedzuje ten konzum, tú spotrebu. Čiže kúpim si naozaj len to, čo potrebujem a keď spýtam sa, či to teda potrebujem, a keď to už naozaj potrebujem, tak si spravím takú pauzu ešte pred tým nákupom a porozmýšľam nad tým, že či je možné si to treba požičať, ak to nepotrebujem na dlhú dobu. Alebo či si môžem tú vec, ktorou tú novú vec chcem nahradiť, nejak možno ešte opraviť a využiť na chvíľku. Alebo či je možné si tú vec vyrobiť. Hej, čiže taký ten vedomý nákup. Myslím si, že odpoveď na problém s odpadom, teda ja osobne to vnímam ako ten najľahší spôsob, ako vyriešiť odpady, je žiaden odpad nevytvárať. A vlastne tam redukovanie tej spotreby a toho konzumu, to je vlastne najdôležitejší krok, aký môžeme spraviť. Čiže namiesto toho, aby sme rozmýšľali, do ktorého kontajnera to hodíme, tak ideálne je nemať vôbec čo, aby sme mali čo vyhadzovať. Samozrejme, ja som k minimalizmu prišla skôr z takých ako sebeckých dôvodov. A to akože musím byť úplne úprimná, že každý si zmení svoj život preto, lebo to prináša nejaký benefit. A aj minimalizmus, aj zero waste je pomerne veľká zmena životného štýlu a preto by som to odporúčala robiť postupne. Ja sama ešte stále tak trošku bojujem s istými výzvami. Ako pri minimalizme je to pre mňa jednoduché, pretože už som na to zvyknutá a prešla som si nejakou cestou. A pri zero waste sú to takto týchto 6 bodov, ktoré som zhrnula a možno by som k tomu teda niečo povedala. K ten prvý, ako sa zbaviť veci ekologicky, ale rýchlo, vlastne znamená to, že ja ako minimalista sa snažím veci redukovať a vyhadzovať a mala som obrovské šťastie, že keď som teda začala redukovať svoje veci, sme žili v Nemecku a tam nie je naozaj legálne možné čokoľvek len tak vyhodiť. Naozaj na vás susedia zavolajú políciu, máte proste nejaké pravidlá a obmedzenia, takže som bola nútená veľmi ekologicky vyhadzovať a myslím si, že keby sa mi toto stalo na Slovensku, asi by bolo jednoduché len zobrať tie veci ku kontajneru a rýchlo proste sa ich zbaviť a nerozmýšľať ďalej nad ich osudom. Takže veľmi dôležité pri vyhadzovaní rozmýšľať ekologicky, ako by sme ešte možno ten daný predmet niekomu by mohol poslúžiť, alebo proste kde by sme to mohli vyhodiť, i keď to treba vyžaduje, že idem cez pol mesta a niekde to musím zobrať. Ďalšia taká výzva bola, ako si tak akože vybalancovať náš rodinný rozpočet. Keď som akože veľmi nadšene išla do Zero Waste obchodov a začala som kupovať hore dole všeličo možné, tak som zrazu zistila, že ono tie produkty tým, samozrejme akože ja rozumiem prečo,
ale sú oveľa drahšie ako na to, čo som bola zvyknutá. Musela som si nájsť spôsob, ako redukovať v iných oblastiach, kde míňame peniaze, aby som si mohla vlastne dovoliť ten lepší, ekologickejší produkt. A tam to treba možno nie tiež pre každého, hej, že skôr tá stredná a vyššia vrstva si môže dovoliť ísť týmto smerom. Moja mama, ktorá žije z minimálnej mzdy, je to ťažko budem vysvetľovať, pretože naozaj pozerá na každý cent. Ďalší taký dôležitý bod je, ja si myslím, že konzum je stále konzum, aj keď sa to tvári ako dobrý konzum. A som si všimla na sebe, že keď som teda videla všetky tie úžasné produkty, ktoré som si mohla kúpiť, ktoré sú eco a zero waste a voňajú krásne a vyzerajú super, je veľmi dôležité aj to si spraviť pauzu a trošku sa zamyslieť nad tým, že či naozaj ten produkt potrebujem, že či nemám doma nejakú úplne perfektnú plastovú alternatívu, ktorá mi doteraz slúži a že si teraz chcem kúpiť niečo iné, lebo to lepšie vyzerá v kúpeľni a urobím si fotku na Instagram, ako využiť proste to, čo máme doma a až keď to teda doslúži, tak si to vymeníme, hej. Takže to je veľmi dôležité nejak ako aj možno neprepadnúť tomu takému dobrému nákupnému ošťalu, lebo v končnom dôsledku je to tiež teda ako nepotrebný tovar. Ďalšie také, ako čo som tak zažila z vlastnej skúsenosti, čo mám teda nejaké kamarátky, v zahraničí teda ešte, aj sa mi to stalo, kde treba odmietla ísť na oslavu narodenín dieťaťa, pretože bola veľmi zarytá, zero wasterka, nepáčilo sa, že tam boli slamky a plastové pohárky. Ja som skôr za to, že rada inšpirujem ľudí mojim konaním. Nechcem byť proste ako nejaký svedok Jehovov, ktorý klope na dvere a proste každému nutí, či už minimalizmus, alebo proste si také zamyslenie zero wasterské. Takže tam si myslím, že je dôležité všetko s mierou a nechať vlastne, radšej nech ľudia prídu za vami a nech sa pýtajú a nech sa inšpirujú, ako proste si treba sa pokaziť vzťahy kvôli tomu, že teraz sa s tebou nebavím, lebo ty proste si kupuješ stále plastové fľaše a proste akože nie. Takže tam je to tiež dôležité proste nejak to držať v tej rovnováhe. A teda ako nájsť za hranicu medzi jednoduchosťou a pohodlnosťou, kde vlastne niektoré produkty naozaj mi veľmi šetria čas, nie sú zero waste, takže tam to je akože ďalší taký. A ten pocit viny. Ľudia, ktorí to možno robia lepšie a inak, mám taký pocit, že by som možno, že ja mohla byť taká, takže berem to, že skôr každý jeden krôčik, ktorý spravím, tak je ako k dobru a nechcem sa porovnávať s inými ľuďmi. Minimalistické nakupovanie mi veľmi radí. Nemíňame peniaze, to je naša rodina ako taká, také hobby. Snažíme sa stráviť víkendy tak, aby sme neminuli peniažky, čiže takéto otázky sa tiež treba spýtať pred každým jedným nákupom. Mne to veľmi perfektne funguje. Ako som už spomínala, každý nákup je emócia a je nutné vlastne si nájsť nejakú alternatívu. Hej? Ísť do parku, meditovať, nájsť si proste nejaký iný spôsob, ako sa vyrovnať so stresom, ako teda ísť si niečo kúpiť ako náplast na nejaký zlý deň. A úplne na záver, je to taká silná pasáž z mojej obľúbenej knihy od Eckharta Tolleho Nová zem. Odporúčam vám, každému si ju prečítať. Je hlavne o ľudskom egu a ego vlastne konzum, to je veľmi úzko spojené. A ako už aj Slavka spomínala, pred pár rokmi som bola ako taká exotická rastlina, ľudia sa na mňa pozerali ako som proste taká možno, že čudná, ako niektorí sa inšpirovali, ale vidím za tie posledné roky, ako ma ľudia čítajú, že to čoraz viacej ľudí, že sa nejak mení to kolektívne povedomie, že niečo sa proste deje, že ľuďom na tom začína záležať. A kedysi som si myslela, že minimalizmus je taká akože zaujímavá alternatíva životného štýlu, ku ktorému som prišla teraz z tých sebeckých dôvodov. Teraz už som naozaj presvedčená, že je to nie alternatíva, ale nutnosť. Že už to asi nie je len tak, že si to zvolíme, lebo chceme, ale verila by som, že časom každý by sa mal istým spôsobom stať minimalistom a ísť bezodpadovým spôsobom života, aby sme si nezožrali našu planetu ako také kobylky, aby naše deti mali ešte kde žiť, aj teda po nás, keď my už to nebudeme. Ak sa vám páči moja prezentácia a moje myšlienky, môžete sa ešte pozrieť na môj blog. Napísala som aj knihu, ktorú si môžete kúpiť hore v stánku, takže budem ma tešiť, ak mi napíšete a ďakujem za pozornosť.